Vďaka nim je náš život jednoduchší. Roboty sú len ďalšou epizódou v príbehu, v ktorom ľudia hľadajú za seba náhradu. A bez nich by sme sa už dnes nezaobišli. Teraz sa zrazu dalo cestovať rýchlosťou 80 alebo až 150 km za hodinu. Tie najkľúčovejšie a najzaujímavejšie objavy ľudstva modernej éry vám priblíži nový dokumentárny seriál Veľké vynálezy. V premiére v stredu večer na Dvojke.